Dnes vznikol úplne úžasný biznis pre väčšinu takých darmožračov a to je tento nový druh ekoterorizmu, kedy si miliardy vylobovali v Európskej únii, aby akože chránili prírodu a teraz môžeme vidieť, že Slovensko sa má stať skanzenom pre týchto darmožračov, pretože 1,7% je priemerná plocha národných parkov Európskej únie, ale na Slovensku dnes už je to 7,5% a ešte to idú zvyšovať pomaly na 10%. A výsledky vidíme všade. Vlastne ich hlavné moto je nerobme nič. Nerobme nič a pozrieme sa na to, ako likožrutí každý rok za 20 miliard eur zožerú na Slovensku drevo, pričom tie lesy boli priemyselné zasadené v podstate ešte za čas komunizmu. Od roku 1990 narastlo zelená plocha na Slovensku 20%. A výsledok dnes je vlastne ten, ja poznám jedného takého profesionálneho environmentalistu, keď som sa opýtal, čo robí, povedal mi, vieš čo, nič, ja len cestujem, ja som stále v lietadle, v hoteloch, všetko mi preplacajú, idem pozrieť rastlinku do Kalifornie, potom som v Číne, tam pozriem koalu, potom sa stretneme v Bruseli, tam to všetci vyhodnotíme. No a takto si už funguje 10 rokov a teraz oni si povedali, že však je tu nejaké Slovensko, poďme sa realizovať na Slovensku, lenže tieto realizačné miliardy, ktoré si tu chcete ulievať len preto, aby ste akože chránili prírodu a pritom ju devastujete ju tým, že priemyselné lesy nechávate zhniť. Výsledok toho bude, že ani nie je to použiteľné, ani na drevo, nie je to na nič. Čím najskôr tieto choré lesy mali byť nahradené zmiešanými lesami, kde aj ten likožrút je oveľa menej aktívny, ale nie, vy namiesto toho idete sa tváriť, že máte právo zlikvidovať na Slovensku živobytie ľuďom, idete im siahať na pozemky, idete im siahať na ich majetok a to len preto, lebo tu normálne vznikla nič iné ako profesionálna environmentálna mafia.